Dobrý deň prajem. Včera 8. marca sa bývalý šéf CDC, pán Robert Redfield, vyjadril pred vyšetrovacou komisiou skúmajúcou otázky tzv. Pandémie koronavírusu, že patogén s názvom SARS-CoV-2 unikol z laboratória. Teda je umelého pôvodu a je produktom laboratórneho procesu s názvom Gain of Function. Keďže tento produkt spĺňa definíciu biologickej zbrane, aj vakcíny mRNA, ktoré sú len komplementárne k časti vírusu, a teda zároveň komplementárne aj k časti biologickej zbrane, sú dnes bez akejkoľvek pochyby logicky samé biologickou zbraňou. Je to teda presne tak, ako sme to publikovali na našom blogu už dávnejšie. Pokiaľ by naše zistenia konzultované so svetovými odborníkmi v oblasti biológie, medicíny a práva boli brané v tom čase vážne, mohlo sa včas zabrániť aplikácii tejto látky s názvom vakcína proti covidu na množstve obyvateľov. A to nie len Slovenska. Dnes vieme iba s istou mierou pravdepodobnosti predpovedať, čo táto látka jej príjemcom v budúcnosti spôsobí. Vyhliadky však nie sú dobré. Keďže pred pár dňami Generálna prokuratúra Slovenskej republiky avizovala začatie trestného stíhania vo veci nadúmrtí počas obdobia tzv. Pandémie, rozhodli sme sa, že je to ten pravý čas na to, aby sa prešetrili všetky zločiny spáchané počas tohto obdobia. Vakcíny by totiž nikdy neboli uvedené do obehu a neboli by v takej miere akceptované verejnosťou, keby sa nebol vytvoril desivý príbeh o nebezpečnej chorobe a za výraznej pomoci médií bývalého hlavného prúdu by sa intenzívne a dennodenne nešírila panika o počte prípadov pozitívnych testov. Pozitívny výsledok testu neznamenal, že človek je nakazený, ale bol tak vždy prezentovaný. A to aj napriek tomu, že na túto chybu boli médiá priebežne upozorňované. Testy predstavovali vždy iba nástroj na nafúknutie štatistiky a svoju úlohu tým pádom splnili. Testy však boli aj obrovským biznisom. A to pritiahlo pozornosť ľudí, ktorým primárne nešlo o zdravie, ale o zisk. Preto sa k testom teraz vraciame ako k prvej téme, ktorú je potrebné riešiť, a osoby pohybujúce sa v tomto skvelom biznise a ich činnosť tým súvisiace považujeme za potrebné orgánmi činnými v trestnom konaní prešetriť. Dnes podáva občianske združenie Prinášame nádej trestné oznámenie vo veci podozrení zo spáchania zločinov, neoprávneného podnikania, neoprávneného zaobchádzania so zdravotníckymi pomôckami, prečinu ohrozovania zdravia, zločinu subvenčného podvodu, porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku, prečinu neoprávneného nakladania s osobnými údajmi a neoprávneného experimentu na človeku. Ide zatiaľ iba o vrchol ľadovca, na ktorý môžu byť naviazané ďalšie protiprávne činnosti rôznych osôb a celé to má obľudný rozmer. A tieto osoby sa stali známymi práve počas pandémie ako tzv. Novoobjavení vedci, známi podnikatelia v oblasti vedy aj informatiky, poprední predstavitelia vedeckých inštitúcií, orgánov štátnej správy a politici. Protiprávna činnosť popísaná v trestnom oznámení má samozrejme aj významný medzinárodný rozmer a je len na orgánoch činných v trestnom konaní, či ich prešetrí komplexne a ako hlboko zájde. V tomto štádiu nie je prakticky ani takticky vhodné poskytnúť všetky informácie, keďže ich zverejnením by mohlo dôjsť k spätnej manipulácii s kľúčovými dátami. V niektorých ohľadoch to však už možné nie je, pokiaľ ide o manipuláciu, preto vieme informovať v skratke o nasledovnom.
Podozrivé subjekty obchodovali s testami bez toho, aby mali na toto obchodovanie potrebné povolenia a certifikáty. Podozrivé subjekty zneužili svoje postavenie a vytlačili iné subjekty hospodárskej súťaže v oblasti testovania tak, aby mali sami z tejto činnosti prospech. Zároveň sa aktívne podieľali na šírení mediálnej paniky tak, aby sa predávali práve ich produkty alebo produkty, z ktorých mali mať výhody. Zneužili financovanie z verejných zdrojov na fiktívny vývoj produktov. Protiprávnu činnosť podozrivé osoby páchali organizovane a s vedomím, že tak robia za krízovej situácie, respektíve počas núdzového stavu. Médiá bývalého hlavného prúdu podozrivé osoby navyše promovali ako osoby, bez ktorých by pandemickú situáciu nebolo možné riešiť. Prezentovali ich ako hrdinov a vysokí štátni predstavitelia ich navrhovali na štátne vyznamenania, prípadne si navzájom ocenenia verejne odovzdávali, takéto verejné podujatia aj organizovali, aby vznikol v očiach verejnosti dojem ich heroického výkonu, respektíve spoločenskej nenahraditeľnosti. Pevne verím, že táto doba je už za nami. Podaním tohto prvého trestného oznámenia sa začína maratón vyvodzovania zodpovednosti. Je to však len úplný začiatok. Odovzdávame štafetový kolík orgánom činným v trestnom konaní. Teraz je tá jedinečná možnosť preukázať, čo pre orgány činné v trestnom konaní v realite znamená slovné spojenie mať rozviazané ruky. Ďakujem za pozornosť.